Máme za sebou záverečný zápas zimnej prípravy v generálke. Proti Austrii Viedeň sme remizovali 2-2. Aké to bolo stretnutie z tvojho pohľadu? Tak my sme vedeli, že Austria je prakticky silný súper a je to generálka pred ligou, takže to stretnutie bolo, čakali sme, že nás budú tlačiť, boli sme na to pripravení, ale ukázali sme aj našu tvár, že vieme aj my útočiť a podarilo sa nám to, škoda toho prvého gólu, tej penalty. Potom sme sa nejak pozviechali a začali sme hrať dobre, darilo sa nám o viacerých veciach a z toho vyústili aj dva góly. Ty sám osobne ako si spokojný so svojím výkonom, neraz si dokázal mužstvo podržať, boli však momenty, keď si za chlapcom ospravedlnil, možno niektorá rozohrávka ti nevyšla podľa predstav, ale napriek tomu môžeš byť asi veľmi pozitívne naladený. Tak áno, snažil som sa chalánov podržať, čo najviac pomôcť mužstvu. Bol som trošku nervózny s tou rozohrávkou, tie nohy trošku nepracovali tak, jak mali, ale bol som rád, že som dostal šancu na celý zápas. Čo hovoríš na tvoje súboje 1-1, dvakrát v prvom polčase? Tak prvýkrát som si ho ustál a druhýkrát som už videl, že sa tak obieha loptu, tak som sa hodil viac menej doľava do strany a trafil mi to do hrude, takže vyšlo mi to. Bolo to risk, ale vyšlo. Mužstvo dokázalo otočiť priebeh zápasu ešte v prvom polčase, potom v závere prišiel gól na kolmu, loptu si tam dobre nabehol. Snažil si sa to ešte skrátiť, tú vzdialenosť vybehnutím, čo tomu chýbalo? Možno skôr to zrealizovať, to, čo som chcel. Ja už som prakticky šiahal na loptu a stihol ju tam dať tú nohu, takže možno trošku smola, ale musím na tom pracovať. Vekom si ešte stále dorastenec, že dostal si obrovskú šancu v generálke. Ako to vnímaš a ako to ty cítiš v tej konkurencii, ktorá tu je? Tak dostal som šancu a chcel som sa ukázať. To je všetko. Trošku zamiešať kartami, nič iného.